Dnes takto v rámci takého bartru s obcov Brunovce požičiavam tento umývací strojček na umývanie tohto krásneho kultúrneho domu, kde potom bude aj ten turnaj v tých šipkách, terče budú normálne na stenách a sa celkom teším na tú akcošku. Ponalievame vodu, ideme to vyskúšať, ak to umýva. Tak na takúto sálu nejakých 600 metrov štvorcových, či koľko to tu má, plus tie chodbičky a tak ďalej, na toto úplne stačí takýto stroj. To je Nilfisk Petri jednotka, čiže 53 cm záber, zhruba 50 litrov čistej, zhruba 50 litrov špinavej vody. Nie som si úplne teraz istý tými technickými parametrami, možno, že len 43 litrov bolo. Nepodstatné, 3 hodiny na baterky, na jednej baterky to stačí umyť asi 2000 metrov, 2500 metrov štvorcových sa s tým dá umyť na jedno nabitie. Keby mal niekto záujem, takéto stroje prenajímam. Tak čaute.